Mami, Očko, toto čo má byť? Ako? Za chvíľu sú Vianoce. Bezdačí to. Mariša, no ako to zametáš? Prosím ťa, pozri sa. Celé zle sávaš, špinatuje ešte raz. Ježiš Maria, to kto ťa učil? Prosím ťa, Mariša, choď podľa, okamžite Angelikové zima. Opráce, hýbaj okamžite. Ako to tu bude vyzerať? Za chvíľu ešte jeden deň. Mama, ja som hladná. Mariša, po jahody okamžite do Angelikové chcú jahody. Hýbaj a požaj, nech si naspäť, treba to doupazovať. Ja viem, mestiežik, jasný. Prečo si mi len robil takéto problémy? Kebyže sa len nájde niekto, kto by mi vedel s týmto pomôcť. Ja len požením jahody v túto dobu. Naozaj, pomohli by ste mi mestečkovia. Je, Pesko, a jahody. No teda kilové za 50 centov, to sa oplatí. Mestečikové, veľmi pekne vám ďakujem. Pozrite sa, už vám aj jahody, snad ma mačka so sestrami nevyženú z domu. Nevideli by si mi si náhodou pomôcť? Ešte problémy doma? Prosím. Mariša, kde si to okno? Prosím ťa. Kde si bola, že ťa hodila? Koho si si doviedla?